Pičo tu vidno. Sziasztok, Pipelski, dneska ideme ochutnávať túto zlatého bažanta. Zavretý originál. Slovaké pivo. A ešte túto gambrinu z desinu. Tiež zavretý. Nebojte nič. A ešte tu máme takú jednu špecialitku, na konci videa bude odhalená, Jovan. Ideme najprv túto araň bažant. Desina pivo, originál. Ochutnávam prvý, Jovan. Potom druhé budeš ty. Dobre, szerelmem. No, ochutnaj aj ty a potom povieme, Jovan. Dobre, tak si čakám. Tak čakám ešte. Dám si zatiaľ aj toto ochutnávam. Tak, akože, na to, že to je že araň bažant, že vraj zlatý, tak ja by som ho zhodnil pičovina pri tom, lebo je zelený ten kokot. Ale tu má iba araň, je zelený ten kokot. Svetlé, že vraj. Svetlé 10%. 10% nešlo to okolo toho. No, koľko by si zhodnotil? 1 až 7? Koľko? 7. Koľko by to bolo? A menej. Hot. A ja by som tomu viac ako 5 a 3/4, celých 2 nedal. Takže toto pičovina vyhadzujeme. Potom dopijeme. Ideme na ďalšie. To je Gambrinus 10. Originál. Non-fake. Originál. Menja pičova bala avdival. Jovan. Ideš prvý, Jovan. To je slovenský tlač. Mám tento pod 100. Máš ten pod 100, že ako môj oný frajerka môžeš ísť prvý. Peter je tam ten vedľa. To je Peťko, zdraví. Do videa. Má rád tiež pivo. Preto mu ho vypijeme. Čakaj, jak someliéri do piči. A to iba s vínom, ty debil. Nembaj. Nebudem vám klamať, ale tento geci za cirka fas nechutí dobre. Takže pičovina, nem jo. Teraz ideme, ja ti to otvorím, Jovan. Mali sme hodnotenie, Patrik. Piči, predbiehate. Tak tam takých, že 9,5. A ja by som tomu dal tak, že 10,2. Ale ja 9,5. Ale hodnotíme od 1 do 7, ale 10,2 bude dobre. Ja dám, že 9,58. No tak Jovan, tak sa stretneme v stred cesty a bude to, že 6,3. No. Teraz tu máme tento Max Energy Drink, bazmek, happy, kurva. Nem, ten povedal, že nem. Ukáž mne. Nice. Nagyon jó. Tetszik nekem. Jó nekem is még csöppet? Koľko? Hát ako tento najlepší, nebudem klamať. Lepší jak pivo. Tak pozerám na to všetko a cítim na huťový bunka. Ale čo tak cítim na tej huťový bunka, čo mi otvorili. Čo je nagyon jó. Jak otvorili bazmek. A počúvaj, jak som to dal na jazyk. Dobre, roj. A ja som cítil niečo, keď proste máte radi kvety. Prídeš, botanická záhradába. Úplný úžas. Ja 1 až 3 by som tomu dal 2. Od 1 do 3. 12 pásmek. Akože bol som nadšený, tak poviem tomu, že 22, lebo Rafael. Sú 3 ráno a plačem ti na hrudi takú... Taký zázrak. Tudja to hogy McDonald. Egy van benne, pazd meg. Nagyon rossz. Nehutná mi to. Není to pre moje srdce. Dobre. Ohutnaj ty. Ohutnaj to. O bazmek. Toto nem Coca-Cola. Toto bola nejaká lacná, tá Toto nejaký špric. To ani nehodnotíme. To není ani v tabuľke, to je proste, že -7 aspoň. Máme ďalší vec, to je už taká nezákonná. Salt, bazmek, black currant. Black currant, préhuť. Kurva. Danger, it's very dangerous. Ohutnaj. Prvý. Jó van. Akkor to, tak musím, že... Musíš jak cigaretta, tak takto, že... Tak, musíš tak potiahnuť. Jó van. Jak? Dobre. A nie veľa, lebo dangerous. Nemôžeš toľko dať do seba. O bazmek, jaký pár Takto profesionálne hytíš. Okej. Podopiero si týmto prstom, že videl som video. Originál, bolo. YouTube.
To až tak musím napriahnuť. A to si veľa vás meg, neviem, že ono... Kope. Mali sme tu niečo. Asi zmrzli, no. Neviem, vonia to dobre. Tak to je ojeb. To len na video povedalo. Soft. Že vraj sú soft. Jaj, naďon, jo. Celý som špinavý do piči. No, Obliali Soft. stôl. Ideme, a kúkajte ľudia. voňajú jak papier. Tuto obliatý je. Tu je obliatý stôl. Tuto, igen. Pozrite. A teraz, že na prvý pokus ti to zetre. Utiera. A bazme. A zuhy. Kaufland, Mačka. soft, modré, piroš, bazmek, nem tudom. Kaufland Ste vreckovka. ochutnáme ich potom. Nagyon jó, nagyon dobré bolo. Všetky sople vyšli. No ozaj, všetky. Ako nebudem klamať, ale fakt, že dobré bolo. Neveríte tomu, čo to je, lebo ani ja sám neverím, že to idem ochutnávať. Ozaj, že toto. Ste? Bazme, daj mne. Akože, no, Celkom, prvý. taký. Či už to, že Arab, čo nám to predával, tak nebol najlepší, najmudrý kokot. Vieš, tak pozriem na tu. Celkom dobrý. Keď ste napríklad kickboxerista, jak ja, tak máte aj chrániť klazuby, aj so žuvačkou. Ďalšia vec na ohutnávanie. Aha. Zeldorbitka. Kýživové, a to nem kell nekünk, jó van? Ja. Trngi, és így, takto budeme, že. Cítim na prvý huť, keď tak rozpadne, tak cítim jak vodka bazme, keby... Ja cítim, jak keby si dám, že proste, že... Ja neviem už. Neviem. Ozaj, toko keď ľudia uhodnáte, prvý huť, jak štipľavý vodka. Skoršie video dúfam, že vám ľúbiť. My už Tak choďte do piče. pojebte si svoje matky, uzeronky. Pičábate. Musíme sa s vami rozlúčiť. Áno. Takže teraz už ideme, my prajeme pekný večer vám, lebo my ho máme krásny. No vy ešte nie, lebo ste to nevideli, lebo ste žebráci. A keď uvidíte tento video, nebudete vidieť nikdy žiadne iné. Žiadne, vy si to bude asi púšťať na repeat. Tu do dnes opakovať sa bude koliečko dookola. Večne dokola, lebo nebudete vedieť prestať pozerať. No man, si ste peoplesky, Sziasztok! ideme. Kš. Za mňa 10